to dobré? Ja nemám hlavu. Ja nemám hlavu. A ja som Kozma. Ako malé deti. Tak čo, ako v tom vyzerám? Dokonale. Decka, pozor, pán včelár je tu. Pripravený? Áno. Výborne. Skôr ako pôjdeme k včielkám, osvojíme si niekoľko základných pravidiel, ako sa pri nich správame. Takže, decka, pozorne počúvajte pána včelára Martina, aby ste z tejto exkurzie neodišli doštípaní. Presne tak. Pravidlo číslo 1. K včielkám pristupujeme ako? Opatrne. Perfektné. Aby sme ich nevyplašili a aby si na nás zvykli. Takže žiadne pobehovanie okolo úľov, jasné? Dobre, teraz vám ukážem zo pár predmetov, ktoré my včelári pri práci so včelami používame. Kto vie, čo je toto? Mega cigareta. No, tesne vedľa je to dymák a podobne ako ľudia cigarety, my používame dymák tak v podstate na akési upokojenie včielok. Vyskúša niekto? Ja!